Sľúbil si, že budeme kúkať votrelca, a nie toto. Ja za to môžem, že ho tatko poslal? Mohli sme radšej zostať na chalupe a pozrieť si to u suseda v seníku. Na tej jeho minitelke. Tak určite lepšie, ako čumieť na dokument o svätých. Ujo, sused, by vám to aj tak nedovolil. Ja by som ho možno vedela spracovať, mama celkom rád. Kde ste? Práve dávajú, ako šel pápež na návštevu do tureckej väznice. Ty už kašli na ten film, ideme pozrieť votrelca k susedovi do seníka. Šibe vám? Veď to si nás otcovia určite všimnú. Nenápadne sa vplížime na chalupu a tú telku si pustíme potichu. A môžeme ísť aj my? Tak čo už s vami? No počiat, a co s tou vaší babkou? Nemôžeme jen tak zmizet. Jasné. Ideme jej povedať, že už sme strašne unavení a že si ideme láhnuť. Ty, Maroško, pristav rebrík. OK, poveď. Potichu. To už je noc? Potichu. Poď. To poďme v takejto tme až na chalupu. Môžeš si svetiť očami? Hele, teď to bude ešte v pohode. Horší bude cesta zpátky. No zbohom. Babku som spracoval. Myslím, že pri tom filme aj tak zachrápe. Len aby. A chcete, poznám skratku. No super, no. Cez cintorín. Čo? Robím si srandu, poďme. Dobre. Hele, ale potichu. Dobre. Potichu.